Bam, čaujte, to je Gogo, natočíme tento krásny zámok, vidíte, je zrzavelý a práve sme pri opustenom asíliu. Takže milí diváci, tu vidíme krásny kameň, obrastený machom. Je to veľmi zaujímavé, preto to teraz blogujem. Tu máme krásny záber trepocujúcej sa lampy, ktorá sa vôbec preohúka. A skubíňa hrdzov. Je to krásne. Bam, čaujte, to je Gogo a máme tuto zavreté dvere. Je to hrozné, hej, dootvoriť, pozrite na to. Čuky, ťuk, šup, šuk, nejde to. Tak ideme ďalej a ideme na ďalší krok. Takže milí diváci, práve sme v opustenej miestnosti, kde je veľmi veľa prvnitého nábytku. Toto je nejaké umelecké dielo. Od Van Gogha. Van Gogha, to som ja. OK, kašľať. Máme tu pár rozbitých kresiel z IKEA. Asi si nepozreli návod. Nevadí. Tak ideme otvoriť dvere. Whoop! A ideme ďalej. Môžeme ísť Night Vision, tu už je svetlo. Zbytočne to ničí kvalitu. Tak tam máme opustenú chudbu, nikto tam nie je, takže to je bezpečí. Tu máme opustenú chudbu, ale nikto tam nie je. Byť ten reporter, tak zdrhám už teraz, vidíte tie veci okolo nás. Že všade nábytok a zabarikádovaný. Haló! Haló, prisvietím si na teda. Rastlina! Rastlina to. Takže milí diváci, práve ideme po blikajúcej chodbe, je tu krv na zemi. Vyzerá to skôr ako paradajkový pretlak a stúl, nejaká talianská reštaurácia. Ktorá už strachovala je. No sakra, čo to je? Aspoň to navlogujem. Sakra, prečo furt dávam notes? Ten istý zvuk do kolečka, zvuk nerov, nestraš. Je mŕtvola, ty vole. Prečo tá hudba? Nestraš tam totiž. Dobre, na minútku si nechám tieto nastavenia, alebo sa fakt poserem. Čo to je pre boha, vy tu robíte kebab? Ľudia, prečo tu robíte kebab? Ja je to nie kebab, to je človek. Kde má hlavu? OK, tak trhu. Takže moje si odrezali, to nevadí, to na poličke je o hlava, si robíš prdel. O bože ne! Oni mu to odrezali hlavu, fuj. Tam je to ďalší visí, čo to je? Všetci sú tu mŕtvi. Ty vole, aká kopa mŕtvol. Tam niekto žije. Čo to je? Ja je to tento keca. Aj to sympaťák. Kane. For security control. You have to get the fuck out of this terrible place. Ne, on zomrel, sakra. Takže milí diváci, práve idem navlogovať trošku tieto miestnosť. Vidíte, tu som práve na parkpe s tromi sympatiakmi. A to je tak všetko. Takže som práve v opustenej miestnosti, aspoň sa zdá opustená a týpek tu sedí za komputerom. No, nemá hlavu týpek, takže asi nekomunikujem. Dobre, tak idem ďalej. Takže BAM! Čo to je koko? Vidíte pri ďalšom posratom vlogu, ani tam nevidím, tam je hrozná tma. OK, takže sme našli nejakého mŕtvého strážnika tuto vnútri pri kozube. A baterku, to je všetko. Mhm. O? Bonnie a Clyde? You here? You here, Katy Perry? Jak to, že tie dvere otvorené? Ja som idiot, ja som išiel do tej istej miestnosti. Nevadí. Človek sa učí. What was that? It was a ghost. Nechcem sa zase vypočuť. OŽ SA! Bam, čo ti ide, Gogo? Práve sme v cele. Oh, sakra, je tu nejaký divný zvuk. Čau, pozdrav do vlogu. Začal zdrhať, to sa mi nepáči. Haló? Ahoj! Praise the Lord, everybody, listen, I just got out the shower, I just put on my shorts, okay. Tento vyzerá, že má nejaký psychozáchvat, dobre, nenechám sa pohľadkať, do tamtoho určite. Tento po mne nevyskočí, že ne? Haló, pozdrav do vlogu! Ale natočíme ho radšej, bude zaujímavý, bude mať veľa videní, to bude virálne. Kámo, pozdrav na vlogu! Názvem to, že šialenec pri krvavej stene. Dobre, už sme sa počuli, kámo, nemusíš to opakovať toľko krát. Bam! Naspoň to na vlogu. Rýchlo do škáry, tá ďal neprejde. Si raser! Kámo, vieš, čo by som nechcel? Ne, nechcel by som ísť späť do tej diery, to tiež. Ale vieš, čo by som nechcel? Byť tlstý a nevedieť prejsť. Sakra, on ide do fitka. On ide posilovať, aby cez to prešiel. Bam, čo ti Gogo, vítate pri ďalšom vlogu. Takže nám tu zhorela detská jedáleň, alebo neviem, čo to je. Každopádne je to pekný ohník, mohli by sme si opekať marshmallows. Vyriežme to ako chlapi. Rýchlo do skrine.
O, tam je. Ahoj, kamo. Prečo už preč? Ja som myslel, že sa chceš baviť. Ja som myslel, že ideme hrať Uno. Nevadí. Mhm. Takže doľava sú schody, tak tam nejdeme. Najprv pozrieme túto oblasť vpravo. Nepozrieme oblasť vpravo, ideme doľava, ideme doľava, ideme doľava. Nehovorte mi, že sa nebojíte, všade také nepríjemné zvuky z okolia. Čo to je, čo to je, čo to je? Ja sa ospravedlňujem za svoje ženské škreky. Fakt, ja to obvykle nerobím. Musí to byť určite nepríjemné pre vás, keď to pozeráte. Neviem, či mám suché hrdlo alebo čo, ale proste za mňa videl ultrazvuk. Čiže srandy kopec. No tak to nebude srandy kopec, lebo keď mi dodú baterky, tak nič neuvidíte ani vy. Sakra. Čo to je? Si niekto iba asi vydýchol? Sa si je ten kogo. Keruje kde? Na zemi nič. To je skrinka. To mi trošku... To čo bolo? Haló, kamo. Svedčí ti to? Vyzeráš jak troll. Tie oči. Sexy lady. Dvere, otvorte sa. Tam niekto stojí. A je to dramatický záber. A hudba k tomu. Kvapky padajú slow motion pred oknom. Wow. Voldy, si to ty? Je to Voldy. Ahoj. Kde si zabudol Harryho? Si ho zabil? Voldy, ale to by si ty nespravil, ty si dobrák. Vidím ti to v nose. Kámo. Si v pohode? To je zase Voldy? Ty sa vieš teleportovať? Ty si šikovný. Voldy, ty si úplne teleportovací mák, počúvaj. Akože viem, že si čarodejník a ešte k tomu najlepší čarodejník tmavej mágie na svete, ale... Ne, slim type, ne, dvere nedáte sa otvoriť, nedáte. Tak nič, Špeky, pozdrav do vlogu, Špeky! Au, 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 ne, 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 nechaj ma, prejdem okolo iba, dobre? Netrafil sa! Však sa netrafil, ne. Pozdrav do videa. Ahoj. Aspoň natočím. Hello. Sme natočíte Brad Pitt. Čau, Brad! Pozdrav. A ešte to natočíme, že? Dobre, natáčame. O, čo sa deje? Ak sa videko páčilo, zanechajte like a určite sa uvidíme pri niečom novom. Teším sa na vás. Užite si pekný deň a majte sa. Čaute.